Tu sa už Jozef nemohol ovládať pred všetkými, čo ho obkľučovali a zvolal. Nech všetci výjdu odtiaľto von. A tak nebol nik pri ňom, keď sa Jozef dal poznať svojim bratom. Tu sa dal do hlasitého plaču až tak, že ho počuli Egypťania a zvedel o tom aj dom faraónov. Potom Jozef povedal svojim bratom. Ja som Jozef, žije ešte môj otec. Jeho bratia sa tak naliakali, že nemohli odpovedať bratovi. Jozef sa svojim bratom privrával. No poďte ku mne. Keď pristúpil bližšie, povedal. Ja som Jozef, váš brat, ktorého ste predali do Egypta. A teraz sa netrápte a nesužujte, že ste ma sem predali, lebo Boh ma sem poslal pred vami, aby ste ostali nažive. Lebo už 2 roky je v krajine hlad a bude ešte 5 rokov, čo nebude ani oračky, ani žatvy. Preto ma Boh poslal pred vami, aby váš rod zachoval na zemi a aby ho mimoriadnym zásahom zachoval pri živote. A takto nie vy ste ma sem poslali, lež Boh. On ma urobil faraónovým poradcom, pánom nad celým jeho domom a vladárom nad celou egyptskou krajinou. Poponáhľajte sa a choďte k môjmu otcovi a povedzte mu, toto odkazuje tvoj syn Jozef. Boh ma ustanovil za vládcu nad celým Egyptom. Príď ku mňa, neodkladaj. Budeš bývať v kraji Gesen a budeš mi nablízku ty i tvoje deti a tvoje detné deti spolu svojimi ovcami a dobytkom a celým tvojím majetkom. Ja sa tu budem starať o teba, lebo ešte 5 rokov potrvá hlad, aby si neschudobnil ty i tvoj dom a všetko, čo je tvoje. Na vlastné oči vidíte, aj môj brat Benjamín vidí na svoje oči, že sú to moje ústa, čo s vami rozprávajú. Zvestujte teda môjmu otcovi moju veľkú hodnosť, ktorú mám v Egypte a všetko, čo ste videli. Nuž poponáhľajte sa a priveďte môjho otca sem. Potom padol okolo krku svojmu bratovi Benjamínovi a plakal. Aj Benjamín plakal na jeho hrudi. Potom poboskal všetkých svojich bratov a plakal na ich hrudi. Napokon sa rozprávali s ním aj jeho bratia. Aj do faraónovho paláca sa dostala zvesť. Prišli Jozefovi bratia. A faraón sa tomu tešil aj so svojimi služobníkmi. A faraón vravel Jozefovi, povedz svojim bratom, urobte toto, naložte svoje zvieratá a choďte rýchlo do krajiny Kanán a zoberte svojho otca a svoje rodiny a príjte ku mne. Ja vám potom dám, čo dobré poskytuje egyptská zem. Budete jesť to najlepšie v krajine a prikážeš im aj toto. Aj toto urobte, vezmite si z egyptskej krajiny vozy pre svoje deti a ženy a naložte svojho otca a príjte sem. Nech vám nie je ľúto vášho domáceho zariadenia, lebo čo je najlepšie v celej krajine, to bude vaše. A Izraelovi synovia urobili tak. Jozef im dal na faraónov rozkaz vozy a dal im aj potraviny na cestu. A všetkým, každému osve daroval sviatočný odev. Benjamínovi však daroval 300 strieborniakov a Petro sviatočných šiat. Svojmu otcovi poslal 10 oslov obťažených najlepšími egyptskými plodinami a 10 oslíc obťažených zrnom, chlebom a jedlom pre svojho otca na cestu. Potom prepustil svojich bratov a oni šli. A ešte im pripomenul, cestou si nerobte výčitky. Tak odišli z Egypta a prišli k svojmu otcovi do krajiny Kanán. I oznámili mu, Jozef ešte žije. Áno, on je vládcom nad celou egyptskou krajinou. No jeho srdce ostalo nevšímavé, lebo im neveril. Ale keď mu porozprávali všetko, čo im hovoril Jozef, a keď uvidel vozy, ktoré poslal Jozef, aby ho odviezli, tu sa vrátil život do ich otca Jakuba.
a Izrael zvolal: Stačí mi, že môj syn Jozef ešte žije. Pôjdem, aby som ho uvidel, kým nezomriem.